Takže dobré ránko všetkým želám. V prvom rade by som sa chcela poďakovať organizátorom a všetkým, ktorí sa podieľali na príprave tejto krásnej konferencie. Ako ma už kolegyňa uviedla, moje meno je Michala Gulášová, som študentkou prvého ročníka doktorandského štúdia aplikovanej informatiky. A samozrejme veľká fanúšička Pythonu, hoci teda pracujem s ním ešte pomerne krátky čas. O čo vlastne pôjde v tejto prednáške? Cieľom mojej prezentácie je oboznámiť vás s možnosťami, aké ponúka Python ako náhrada namiesto MATLABu. Na záver tejto prezentácie by ste si teda každý sám mali byť schopný odpovedať na otázku, či je azda MATLAB lepší ako had. Ako vidíte na slajde, tak Python nebude jediný had tejto prezentácii. Budeme hovoriť ešte o Anaconde, o ktorej vlastne poviem viac počas prezentácie. Ešte sa vás chcem spýtať, že či vlastne tu niekto taký, kto už s MATLABom pracoval. Dobre. A boli ste spokojní so všetkými možnosťami, aké vám MATLAB ponúkal? No, alebo ja som s ním pracovala ešte počas môjho bakalárskeho štúdia a nebola som s ním celkom spokojná. To si vysvetlíme vlastne počas tejto prezentácie. Teraz sa pozrime vlastne na to, čo nám MATLAB ponúka. No MATLAB, pre tých, ktorí neviete, tak je to vlastne matematické laboratórium, ktoré disponuje množstvom nástrojov pre či matematickú analýzu, štatistiku. Dá sa v tom robiť machine learning, viete si robiť simulácie v Simulinku, to je to tlačidlo tu hore. Jeho najväčšou nevýhodou však je, že je platený. Samozrejme, že niektorí šikovnejší z nás si ho vedia získať aj inými cestičkami, ale o tom sa baviť teraz tu nebudeme. Takže teraz si predstavme situáciu, že potrebujete ako vstup do vášho skriptu, jo, napríklad nejakú štatistickú analýzu idete vykonať, ja som konkrétne robila stegoanalytické útoky. Takže potrebujete spracovať automaticky veľké množstvo dát, veľa súborov. Tie dáta v tých súboroch vyzerajú štýlom, že máte napríklad čísla, desatinné čísla, ktoré sú ale není zoradené pod sebou, to znamená, že nemáte jednotky pod jednotkami, desiatky pod desiatkami a tak ďalej. Máte tam navyše nejaké prázdne riadky. Tak vlastne hľadáte a googlite a nájdete, čo vám ponúka MATLAB. Tak ja som našla funkciu import data. Ak niekto pracuje s MATLABom, možno nakoniec a bude možno vedieť aj oboznámiť s nejakými lepšími možnými riešeniami. Ja som ale našla túto funkciu. Argumentom do tejto funkcie je vlastne meno súboru, alebo teda cesta. Ďalej je to oddelovač, teda delimiter. Defaultne to myslím, že býva medzerník v MATLABe. A taktiež si môžete zadefinovať počet riadkov hlavičky, ktoré chcete preskočiť. Bežne to bývajú nejaké názvy, čo sa v tých daných slovčekoch nachádza. Toto si napíšete, ale keď to spustíte, tak zistíte, že ste neni spokojní. Pretože MATLAB nevedel, respektíve nesprávne vám naimportoval tie dáta práve kvôli tým nezarovnaným hodnotám v tom súbore, že neboli jednotky pod jednotkami a tak ďalej, boli tam nejaké riadky navyše. Takže zostanete smutní a zistujete, že čo vlastne by sa dalo miesto toho použiť, aby ste to mohli byť nejako automaticky. No tak mne v tom čase neostalo nič iné, ako ručne si naťahať tie moje súbory sem do workspaceu cez toto tlačidlo. To sa dá ešte, keď máte tak 2-3 súbory, ale pokiaľ ich máte stovky a tisícky, ako mne neskôr pribudlo, tak to už bolo nemožné. Čiže takto to potom vyzerá, keď vlastne ručne dávate tie premenné alebo tie dáta do toho workspaceu, nastavíte si tu potom ručne ten oddelovač a ešte ten štýl ďalší, čo tam je.
Takže odpovede vlastne na tú otázku, že ako vyriešiť toto automatické načítavanie množstva dát, odpovedou sú práve tieto dva hady, a to Python a Anaconda. Pythona poznáme, Anacondu mnohí z vás pravdepodobne nepoznajú. Takže čo to je? Je to vlastne open sourceová platforma postavená na Pythone. Je hlavným cieľom je vlastne manažment balíčkov, taktiež dokáže manažovať environmenty. Samozrejme, že je zadarmo. Je jednoduchá na inštaláciu, čiže keď som to zvládla ja, tak si myslím, že to zvládne už každý. V základnej sade, keď si ju nainštalujete, tak máte k dispozícii viac ako 150 balíčkov a celkovo Anaconda disponuje viac ako 720 rôznymi balíčkami. Ak sa vám zdá, že vlastne ten priestor, ktorý vám zaberie na disku, je príliš veľký a viete, ktoré balíčky alebo ktoré knižnice konkrétne budete potrebovať, tak si môžete nainštalovať len jej oklieštenú verziu, ktorá sa nazýva Miniconda. Čo je super na Anaconde je aj to, že okrem Windowsu podporuje vlastne beh aj pod Linuxom a taktiež vám vie bežať na Macoch. Ešte taká teraz najčerstvejšia novinka od nich je, že dokonca už sa vie integrovať aj do Excelu. Čiže ak ste nejaký fanúšik alebo používateľ excelovských tabuliek, tak viete si krásne generovať kvalitné grafy aj pretlač, aj pomocou Anacondy. Anaconda podporuje tieto všetky vývojové prostredia. Medzi nimi sú vlastne Spider, potom Python pre Visual Studio, PyCharm, Eclipse, Wing, Ninja a taktiež základné pythonovské IDE. Takže teraz viac k tomu Spiderovi, ktorý som používala a ktorý si aj ukážeme potom na praktickom príklade. Jednoduché na používanie, je už zahrnutý vlastne v Anaconde, to znamená, že keď si Anacondu nainštalujete, tak ste ready to use, môžete hneď začať programovať. Poskytuje základnú editáciu ako vysvietenie syntaxe a potom doplňanie kódu. Taktiež poskytuje nejaké základné testovanie a samozrejme, že krokovanie. A teraz trošku viac k tým jednotlivým balíčkom, ktoré budete vidieť aj v tom príklade. Takže SciPy vlastne zastrešuje všetky tie základné vedecké, inžinierské, matematické balíčky, ako sú NumPy, SciPy, Library, Matplotlib, IPython, teda interaktívna konzola, SymPy ako symbolická matematika a Pandy, ktoré pracujú s dátovými štruktúrami a analýzou. NumPy, teda Numerical Python, je to balíček, ktorý sa používa pre prácu s viacrozmernými objektami. Má množstvo, ale naozaj množstvo metód, tu sú len niektoré z nich. Používa sa napríklad pre lineárnu algebru, vie počítať maticové produkty, normy, viete ho využiť pre Fourierovú transformáciu, či diskrétnu, či rýchlu. Má tam dokonca nejaké základné finančné funkcie, poskytuje algoritmy pre triedenie, vyhľadávanie a najdôležitejšie asi pre ten začiatok samotný s tou prácou s Pythonom, metódy pre vstupy a výstupy, o ktorých sme si hovorili. Ďalej balíček Matplotlib je balíček, pomocou ktorého vlastne viete generovať krásne 2D grafy rôzne, koláčové, histogramy, všelijaké iné. Dá sa rozšíriť aj na generovanie 3D grafov. No, teraz by sme si vlastne ukázali taký praktický príklad. Čiže tuto je nejaký môj skript napísaný v MATLABe. Tuto vlastne vidíte tie premenné, ktoré boli ručne vložené do toho pracovného priestoru, čiže workspace-u, kde sa následne vykonali.
nejaké výpočty. Ešte možno spomenúť, že Matlab vlastne indexuje polia od jednotky, čo je rozdiel od Pythonu, kde indexujete od nuly. A tieto výsledky si potom uložíte do premennej. Vlastne je to ďalšia nejaká veľká matica s hodnotami a keď chcete, aby ste mali na výstupe nejaký graf, tak si znova musíte ručne kliknúť na tie hodnoty a dať vygenerovať graf. Čo je znova nešikovné, keď chcete automaticky generovať veľké množstvo grafov. Takže ukážem si teraz, ako to vyzerá v Spidery, napísané v Pythone. Neviem, Spider už niekto používal ako taký? Dobre. A Anacondu ste poznali? Áno? Super. Tak možno nič nové pre vás tu. Takže, toto je vlastne ten kód, ktorý ste pred chvíľočkou mali možnosť vidieť, prepísaný v Pythone. Samozrejme, že je znova to isté, len vyzerá to trošku inak. Ale čo je dôležité, je načítavanie vlastne tuto tých vstupov. Kde vlastne vidíte, že viem načítavať, ja som tam mala stovky súborov v tom jednom priečinku, takže všetky si pekne postupne cez iteráciu načítavam, vyrátam si výsledky a čo je dôležité, tak si viem hneď generovať na záver grafy. Tuto mám zakomentované, ja si to rovno spustím, lebo to dlhšie bude spracovávať, je tam veľké množstvo dát. A tuto na konci vlastne vidíte samotnú generáciu jedného grafu. Čo ešte chcem poznamenať, ak budete pracovať na nejakom výskume a budete potrebovať generovať grafy do nejakých svojich prác, neviem, bakalárok, diplomoviek alebo do článkov, tak veľmi dôležitý parameter, keď budete nahrávať ten váš graf, je práve toto DPI, čo je počet obrazových bodov na palec. A je to z toho dôvodu, že pri tlači budú od vás požadovať DPI aspoň 300. Kdežto defaultne je tento parameter oveľa nižší, neviem či okolo stovky. A jednoducho tie grafy sú defaultne maličké, aby nezaberali príliš veľa miesta v pamäti. A keď si toto nadstavíte, tak vám to vlastne vygeneruje, ako budete vidieť, krásny veľký graf. Ešte čo je dôležité a patrí to k takým best practices pri používaní, pri načítavaní jednotlivých balíčkov, je vlastne vyhnúť sa takémuto štýlu načítavania, kedy z Pylabu chcete importovať úplne všetky balíčky, čo zahŕňa celé NumPy, Matplotlib a všetky tie ostatné ďalšie, ale importujete si konkrétne to NumPy alebo z Matplotlibu konkrétne len ten Pyplot. Tuto vlastne vidíme už, medzi tým nám vygeneroval ten graf. Ja vám ho nájdem. Tuto nie. Tuto sú všetky tie grafy, ktoré generovalo postupne, čo som teraz zakomentovala. A môžem si ukázať aj tie. Čiže ono všetko takto postupne. Hej. Išlo, čiže tých grafov je veľa. A na konci vlastne vygeneroval takýto graf. Ešte si ukážeme vygenerovanie 3D grafu. Tiež ho rovno spustím. Nemusíme čakať. A tuto vlastne vidíte, ako sa dá vygenerovať cez Matplotlib 3D graf. Najskôr si spravíte mesh grid a potom vlastne zadefinujete cez ECU plot, že chcete 3D projekciu. A on vám vlastne potom vygeneruje takýto krásny 3D graf. Hej. Sú tu dva, on vždy zobrazuje v tej konzole len ten posledný vygenerovaný, čiže tento ste tam videli, ale generujú sa tam dva. No a na záver,
prezentácie si už len môžete prečítať krátky vtip. A ja vám týmto ďakujem za pozornosť a teším sa na nejaké vaše otázky a pripomienky a možno rady z vašej strany, ak ste skúsení už v týchto veciach ako ja. Ďakujem.